Sochy sú hra, ktorá je vhodná pre väčší počet detí vo veku od 4 až 5 rokov. Vyžaduje si trpezlivosť, dobré motorické schopnosti, ale tiež poznanie sveta okolo nás. Na druhej strane, pokiaľ to naše deti nemajú alebo v týchto oblastiach zaostávajú, dokážu si práve touto hrou tieto svoje zručnosti viacej rozvinúť alebo teda zväčšiť obzory. Na začiatku každej hry sa dohodne téma. Témou môže byť napríklad povolania, činnosti, športy, hlavné osobnosti a teda akékoľvek iné. Potom vyberieme jedného hráča, ktorý sa všetkým otočí chrbtom. Ostatní hráči majú za úlohu vybrať si jednu činnosť, šport, remeslo alebo teda slávnu osobnosť, ktorú budú stvárňovať svojou sochou. Potom, čo sa dohodnú a vyberú si jednu z tých činností, hráč, ktorého sme vybrali, povie slovnú hračku. Sochy, sochy, premeňte sa, raz, dva, tri. Na to sa otočí a všetky sochy musia skamenieť. Sochy, sochy, premeňte sa! Potom hráč chodí ku každej soche a dotykom ich prebudí a musia ukázať danú činnosť, povolanie alebo teda celebritu. Hráč, ktorý sochu zapol, má za úlohu uhádnuť. Na konci hry si hádač môže vybrať svojho nástupcu alebo teda sochu, ktorú uhádol a ktorá sa mu možno najviac páčila alebo ktorá bola najlepšie znázornená. A týmto spôsobom sa deti v hre prestriedajú.